Ahojte priatelia a vítajte v novom vlogu a dnes si dáme taký špeciálny vlog. Bude to nakupovací vlog, aby ste vy videli, ako vyzerá nakupovanie v supermarkete v Číne. Pretože mnoho ľudí, keď doma rozprávam, že nakupujeme v Číne, tak každý má ten pocit, že všetko je tu veľmi lacné. Tak sa poďme na to pozrieť. Ja keď som prišiel prvýkrát do Číny na prvú služobnú cestu v roku 2014, tak som býval v mestečku Haien, 500-tisícovom meste, a tam som chodieval do supermarketu, čínskeho supermarketu, ktorý sa nazýval Lianhua. No a potom som prišiel ako prvý víkend v Šanghaji, aby som si obzrel ten Šanghaj. No a ubytoval som sa v hoteli, kde som býval na 32. poschodí, kde som mal krásny výhľad na Šanghaj a medzi budovami som uvidel Tesco. Tomu som sa úplne že poradoval, no a hneď som tam pálil, aby som si nakúpil. No ako som vošiel vnuka, tak zase v tom Tescu mi všetko bolo čudné a neznáme v porovnaní s tým, čo máme na Slovensku. Čo sa týka zahraničných supermarketov, tak v Číne bolo Tesco, to už tu není, skončilo v Číne. Ďalej rozšírený je tu Carrefour a takisto americký Walmart. Čo sa týka nejakej elektroniky alebo niečoho, tak to vám nebudem veľmi ukazovať, ale ja chcem vám ukázať, čo sa týka kuchynských spotrebičov, sú rýžovače. Rýžovače nájdete v Číne na každom rohu a už ako hovorí názov, tak sa používa na prípravu rýže a každá čínska domácnosť to používa. Máte ich veľa rôznych typov a používame to aj my doma na prípravu rýž a môžem len odporúčať. Môžete vidieť ceny, najlacnejšie nájdete od nejakých 399 RMB po nejakých 1290. Čiže cenové relácie sú rôzne, to je veľmi populárne v Číne. Tieto rýžovače a je ich veľmi málo vydávať u nás. Veľmi populárne v Číne sú takéto woky. Málo kto využíva štandardnú panvicu a sú za celkom drahé takéto panvice v Číne, ale väčšina Číňanov varí v týchto wokoch. Môžete vidieť, ako sa pohybujú ceny za tieto woky. Sú v priemere od 350 do, poviem, 600 RMB. Nájdete aj bežné panvice, ale väčšinou Číňania využívajú tieto. Ja neviem, či to majú aj u nás na Slovensku, ale ja zbožňujem tieto elektrické mucholapky. Ono to vyzerá ako tenisová raketa, ale to sa dá normálne že nabíjať a toto tu je celé pod prúdom a dokážete s tým naháňať a likvidovať komáre, muchy a všetko možné. Akože je to fantázia. A stojí to v priemere 49 RMB, sú aj za 39 RMB. Saponáty, máte rôzne značky, pochopiteľne to, čo poznáte u nás doma, tu na neexistuje. My v Číne využívame túto značku a je to balenie, ktoré je 1,5 kilové a stojí 14 RMB. Je tu mnoho rôznych iných značiek, ale toto sa nám za tieto roky osvedčilo. A ďalšou vecou, čo používa každý domácnosti, sú prace prášky. Určite vám hovorí niečo značka Tide. Tu na 3-kilové balenie stojí 39 RMB. Potom sú tu čínske značky, ktoré my nepoužívame. Najviac sa u nás využíva Tide. A napríklad aj takáto značka Omo, alebo všetkým známy je aj Ariel, tak áno, ten sa nachádza v Číne. 2,8 kilogramové balenie stojí 43 RMB. A veľmi dôležitá vec v domácnosti sú samozrejme toaletné papiere a balenie 10 kusov, tu nás stojí 30 RMB, ale nájdete aj balenia po 41 RMB, čiže povedzme si, cenová relácia je tu na rôzna, sú to rôzne značky toaletných papierov čínsky výrobcovia. Áno, aj v Číne sa používa normálny toaletný papier. No a na ochranu pred premnožením a na ochranu pred rôznymi pohlavnými chorobami takisto v Číne nájdete značku Durex. Durex Jeans, balenie o 12 kusoch stojí 30 RMB, nejaký
Magibox stojí 82 a RMB, čo je tam 18 kusov a nájdete tu ešte aj ich lokálnu značku, ktorá sa volá Gizbon a myslím, že to sú Japonci, kde balenie 8 kusov stojí 54 RMB. Inak v Číne majú momentálne problém, respektíve malý problém, že normálne sa fejkovali a kondómy, čiže bol tu falošný výrobca kondómov značky Gizbon. Aká bola ich kvalita, je ťažko posúdiť, ale doslova v Číne sa našli aj experti, ktorí vyrábali fejkové kondómy. A Carrefour v Číne je stavaný tak, že má väčšinou dva podlažia, kde vrchné podlažie je určené pre domáce spotrebiče, hygienu a druhé podlažie, spodné podlažie je väčšinou potraviny, ovocie, zelenina. Inak tu nám môžete vidieť rôzne druhy chleba. No, z začiatku, ako sme prišli do Číny v roku 2014, tak takýto výber chleba v Číne nebol a väčšinou ste našli niečo, čo vyzeralo skôr ako vata. Teraz sa to zlepšilo za posledné roky. Napríklad teraz z Carrefoury kúpite takýto celku solidný chlieb, ktorý stojí 12 RMB 80 centov. A nájdete tu aj bagety, ktoré stoja 9 RMB, ale poviem 3,5-4 roky dozadu ste nič takéto nenašli a väčšinou ste našli buď len takéto sendviče alebo chlieb, ktorý bol naozaj vážne zlý. A chlieb sme kupovali poviem o polovičku, možno o polovičku väčší a ten stál 50 RMB. A doteraz nájdete pekárne, kde ten chlieb je naozaj drahý a tu na tá cena je primeraná. Ďalšou vecou nájdete v Číne už aj párky, ktoré sa vyrábajú. Tu na, za takéto balenie párok zaplatíte 10 RMB alebo vyrábajú aj značku biedenských párok. 5 kusov tu na stojí 23 RMB. Takisto za posledné roky sa rozšírili aj rôzne balené šunky. Napríklad takéto prosciutto šunka 3 kusy tu nás stojí 18 RMB. Saláma je sama kapitola o sebe, pretože tie salámy, ako poznáme my u nás na Slovensku, respektíve v Čechách, naozaj bolo ťažko zohnať a posledné 3 roky sa vyrábajú podobné aj našim, nejako Milano saláma, kde takéto balenie 110 gramov stojí 24 RMB. Ovocie a zelenina v Číne. Tak ovocie a zelenina, je tu neskutočne veľký výber. Napríklad takéto banány, inak v Číne všetká cena je zobrazená iba za 500 gramov. U nás je zvykom, že sa ovocie, zelenina a meso zobrazuje za kilogram. V Číne si musíte zapamätať, všetko sa zobrazuje iba za pol kila. Čiže pol kila banánov v Číne stojí 5 RMB po zaokrúhlení. A dívajte sa na ten výber rôznych melónov od vymyslu sveta. Nájdete tu aj takéto malé melóniky. Malý červený melónik, ktorý stojí za pol kila 7,50 RMB. Určite, čo sa dobre ukazuje z ovocia, je aj takáto pitahaja alebo dragon fruit a za pol kila takéhoto zaplatíte 5 RMB 58 centov. Ananás za pol kila za 9 RMB 90 centov. A čo neuvidíte u nás na Slovensku, respektíve v Čechách, hneď naproti a zelenine je takéto sušené, nájdete sušené rybky, a ako vidíte tu na sušené šrimpsy, sušené, no prosto sušené rybky, niekedy to ani neviem rozoznať a môžete si kúpiť nejakú poviem gramáž a nechať si to zvážiť a zakúpiť. Sú to nejako ako snacky, alebo dáva sa to aj napríklad do jedla. Inak hneď vedľa toho nájdete aj sušené a balené nejaké klobásky čínske, priatelia. Ono to všetko vyzerá dobre, ale tá chuť, to by ste nejedli. Je to zvláštna sladká chuť, majú strašne zvláštne príchute Číňania a
Nepoznám osobne nikoho, komu by to chutilo z Európanov, ale tak, ak by ste sa raz vybrali do Číny, tak možno vám to zachutí. Inak tu napozrite sušené mäsko naložené v soli. Okrem sušených rybiek máte aj takúto výber strukovín, kde si takisto viete nabrať svoju potrebnú váhu. A je tu obrovský výber strukovín a takisto tmavej ryže. No je to úplne, že super. Toto u nás vôbec nenájdete. A mne sa to osobne strašne páči. No a v Carrefoury máte aj takýto typ reštaurácie. Doslova čínskej reštaurácie, kde sa buď viete najesť na mieste, alebo si to nechať zabaliť. No a sledujte, čo všetko majú na výber. Lotos, zemiačky a takisto soja. A tu nám máte rôzne typy mesa. My to máme strašne radi si to niekedy kúpiť a nechať zabaliť domov. Olej. Veľmi dôležitá vec v čínskej kuchyni. Používa sa to na každodennej báze v Číne. A Číne spotrebujú doslova takúto dozu za týždeň, pretože Číňania napríklad žiadnu zeleninu nejedia surovú, jedia ju len teplne upravenú na oleji. A povedzme si, takýto olej, toto balenie je 5-litrové, stojí 85 a RMB. Toto balenie je 3 litre, inak všimajte si balenie 3 litre, 3,15 litra. To sú aj takéto balenie v Číne, dostanete za 38,50. Máte rôzne typy olejov v Číne, my sme si zvykli na tento olej a tento aj používame v Číne a je celkom fajn. Hneď oproti oleju je veľmi dôležitá potravina v Číne, rýža. Rôzne typy rýže, čínskej rýže, ale uveďme si, napríklad tuna je thajská rýža. Ak by ste sa čudovali, niekedy thajská rýža je o mnoho lepšia ako tá čínska. Ale povedzme si, 5 kg rýže v Číne stojí 43 RMB. Tu nám môžete vidieť 5 kg za 59 RMB. Vedľa toho hneď opäť čínska rýža a 5 kg 62 RMB. Inak, ako poznáte u nás balenie rýže, kilové balenia, tu na nenájdete. Všetko je v takýchto veľkých baleniach od 5 kg až po 10 kg. Napríklad toto 10 kg balenie rýže stojí 83 RMB. No a priatelia, tu na máme vajíčka, rôzne sorty vajec. Nájdete tu aj takéto vajíčka, takejto farby. A takisto tie naše obyčajné slepačie, kde my napríklad kupujeme takúto značku 12 vajec za 18 RMB 70 centov. Inak všimajte si, kde sú tie vajca položené. Nie sú v žiadnom chladiaku, sú vyložené iba v bežnom regáli. Ja tu musím povedať, že za 5 rokov ich takto kupujeme a nič sa nám nestalo, takže buď ich vypredajú za jeden deň, alebo sú tie vajca dlhotrvácne. No priatelia, a toto, čo tu vidíte, nie je akvárium, tu si viete pekne kúpiť korytnačku a uvariť si z nej korytnačiu polievku. Tu nám máte krabov a takisto rybky, ktoré už nie sú pomaly. Potom ich tu máte pekne zmrazené, rybky a takisto rôzne, ja doslova ani neviem, čo to je, neviem to identifikovať a to si viete kúpiť. Pozrite sa, tu máte malých uhorikov a takisto žabičky, nie, to nie sú domáce zvieratka, z toho si pekne uvaríte a upečete si žabacie stehienka. Naproti máte takisto, nie, to nie je akvárium, tu nás si môžete kúpiť živé rybičky, vybrať si svoju rybku, ktorú si doma potom uvaríte alebo upečiete a tu nás sú napríklad už pripravené raky. Čiže máte takéto akvária, ak chcete poje morské plody alebo rybičky, tu nás sú napríklad rôzne typy mušlí, ktoré si môžete podľa gramáže kúpiť, inak pol kilo mušlí je za 9 RMB alebo za 12 RMB. A tu nám môžete vidieť bravčovinku, my napríklad kupujeme panenku, ale nájdete tu aj pekne prasačie labky, ktoré si viete kúpiť a vybrať. A tu nás sú, povedzme, na výber bravčovinka, ktorú si viete kúpiť. Inak panenka, dva kusy podlhovastej panenky v Číne stojí 60 RMB. A takisto tu nájdete pekne kurence. Videli ste už niekedy čierne kura?
Nebojte sa, nie je to pokazené, je to typ kurčata, ktorá si viete kúpiť, je to celkom chutné kura. Máte radi kuracie krydielka, tak to majú aj radi v Číne, ale okrem kuracích krydielok majú radi aj stále ešte labky. Toto je v Číne populárna pochutina pripraviť si kuracie labky. Dívajte sa na tie krásne nechtíky. To môžete použiť ako špáratko, keď sa vám zájde niečo za zuby. V Číne si predstavte, majú bravčovú masť z týchto čiernych prasát a takáto masť polkilová stojí v Číne. Bravčová masť stojí v Číne 32 RMB. Sýr cheddar, ktorý je importovaný z Írska. Jeho gramáž je 200 gramov a stojí 36 RMB. Takéto 200 gramové syry stoja v Číne 36 RMB, pretože sú to importované syry. No a napríklad kozí syr 53 RMB za 200 gramov. Čiže tieto importované veci sú drahé. Príkladom je aj maslo. Obyčajné maslo importované z Nového Zelandu stojí 36 RMB a máte rôzne typy masiel. Napríklad tento Lure Park máte v takomto balení za 41 RMB. Highlight, čo my zbožňujeme, je Feta Originál. Za toto Feta polkilové balenie zaplatíte 60 RMB. Nie je to vcelku lacné, ale raz za čas si človek tú fetu kúpi. No a to maslo, no pomlčím o tej cene toho masla. Toto všetko je tuna a mlieko a je takto vystavené opäť nie v chladiakoch. Aspoň je vidno, že to mlieko je naozaj trvanlivé. Myslím to v úvodzovkách, že v tom mlieku nie je ani skutočné mlieko, je to možno sama chémia. Dobre, možno preháňam a je pasteurizované, ale čo sa týka cien mlieka, napríklad Salzburger Milch od 12,90, potom je tu Weindorfer, nemecká značka From Germany za 12,90, čiže ceny mliek za liter samozrejme, sú rôzne, potom mliečko zo Slovinska za 16,80, francúzske mliečko za 13,90 a takisto sú tu aj Poliaci, Product of Poland a najdrahšie mlieko z Poľska za 18,90. Poďme si ukázať aj ich lokálny čínsky alkohol, ktorý môžete vidieť predo mnou. Oni sú strašne hrdí na tento alkohol, ale poviem to takto, väčšina Európanov, čo ochutná tento alkohol, im to nechutí a tieto fľašky môžete vidieť, sú za neskutočné prachy, kde napríklad takáto fľaštička tohto alkoholu stojí 1760 RMB, alebo tuna je za 791 RMB. Vyrába sa to väčšinou z pšenice alebo ryže. Mne to osobne nechutí. Fľašky vyzerajú neskutočne honosne, ale nikomu to nechcem urobiť, že tú fľašku prinesiem niekomu domov, pretože naozaj nikomu to nebude chutiť. Tu nám môžete vidieť lacnejšie alternatívy toho alkoholu, ale stále ten obal musí byť honosný, aj keď to stojí, poviem, len 99 RMB, tak ten obal musí predsa vyzerať honosne, že? Príkladom, fľaška za 68 RMB, ale obal musí predávať, že? No a tu nám máte ten najlacnejší alkohol čínsky. Viete si predstaviť, keď za takúto fľaštičku zaplatíte 6 RMB, takže to bude, povedzme, riadna okna. Ale je to čínsky alkohol. No a poďme k obľúbenej časti mnohých ľudí, je pivo. Najpopulárnejšia čínska značka je Qingdao, ktorá sa vyrába na severe v meste Qingdao a bola založená Nemcami, čiže tam nemecká receptúra. Inak všimajte si objem, je to 600 ml fľaška a Qingdao vyrába, alebo je najväčší výrobca piva v Číne a vyrába rôzne druhy, aj tmavé pivo za takúto malú fľaštičku 296, vnímajte ten objem, 296 zaplatíte 4,50. To je najpopulárnejšie pivo, nájdete tu aj Budweisera, Harbin, to je na severe Číny, ale toto je skôr taká ako doslova voda.
A sú tu iné značky Snowbeer, Suntory. Takéto Suntory za takú fľašku, ktorá má objem 580 ml, to je špeciality Číny. Tu nás sú rôzne objemy 600, 580, 530. No v tom sa nikto nevyzná, ale takáto cena Suntoryho je za 2,80. Takže priatelia, a ja už som naspäť z Carrefouru doma. A ako ste mohli vidieť, tak nie všetko v Číne je lacné, a teda za babku. No a možno sa tu bije také vyjadrenie, keď som vám povedal, že v roku 2014 mi v tom obchode bolo všetko cudzie. Áno, a každým rokom tu pribúdajú importované potraviny a aj tie značky, ktoré poznáme my doma na Slovensku alebo v Čechách. No a povedzme si, po tých 5 rokoch tu dostanete už aj všetko a možno je taká perlička pre vás, že v Šanghaji, v Carrefouri nie, ale v niektorých obchodoch dokážete nájsť aj horálky a dokonca aj marlenku. Priatelia, ja vám veľmi pekne ďakujem za zhliadnutie tohto nákupného vlogu. Ak sa vám páčil, tak zanechajte pod videom koment a nezabúdajte zdieľať, odoberať a lajkovať tieto videá a vidíme sa na budúce. Čaute!